Vodojem Furča F4. Vežový vodojem Furča F4 bol do používania daný v roku 1986. Je celokovový, jednokomorový, má výšku 30,1 metra. Objem nádrže je 1000 metrov kubických. Zásobuje vrchnú časť mestskej časti Dargovských Hrdinov a vrchnú časť Košickej Novej Vsi. Denne sa v ňom prečerpá 670 metrov kubických vody. Slúži na jej akumuláciu, zabezpečuje aj potrebný tlak pre zásobovanie 4. tlakového pásma. Voda do vodojemu je privádzaná zo Stariny, z ústrednej čerpacej stanice na Vodárenskej ulici alebo z vodojemov na sídlisku Ťahanovce, preto jej úprava už nie je potrebná. Minimálna a maximálna havarijná hladina je snímaná pomocou plavákových snímačov. Pomocou tlakovej sondy je snímaná aj kontinuálna hladina. Tieto údaje sa cez zariadenie telemetrie a merania a regulácie prenášajú na centrálny dispečing Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti.